Dobrý deň ľudia, toto je moje video. Máte toto topánky, Nike, čierne, 42. Dával som si do nich aj moje ponožky. Keby niečo. Vyzerali trošku jak zajebané rošerány. A preto som si ich aj kúpil, pretože som chcel rošerány, ale nemal som na ne peniaze. Tak som si kúpil podobné. Vyskúšame. No takže na nohe sedia jak uliate. Dobre sa mi v nich cíti noha. Vyskúšame druhú. Pecka. Toto rozhodne není žiadna kopia hodnotenia topánok na Foodshope. To je z hlavy vymyslená vec. A topánkam by som dal hodnotenie 4 z 10, pretože sú zajebané. Ešte